Takže vitajte u dnešného videa a dneska si ideme zahrať hru, pravdepodobne nejakú ďalšiu kopaciu a máme si zobrať krumpáč. Dobre, dáme auto a automaticky nám to ťaží bronz orečko, ale môžeme to aj sami a vtedy je to asi rýchlejšie, ale aj tak je to dobré. Máme mať 20 tých bronz orečok a potom ich asi dáme do takého stroja. Počkaj, tak, posledné. OK. Teraz máme ísť sem. Tuto to depoisneme. OK. A teraz akože mi to ide sem a dáva mi to peniaze. Nejaký earn enough coins to buy a rusty raffiner. Nejaký rusty raffiner. Toto? Nie. Čo je rusty raffiner aj? Toto není. Takže factory shop, machines. Máme kúpiť rusty raffiner. Našemu tomuto. Čo dáme preč a namiesto tohto deletneme toto level 1, takže rotatneme, tak, placeneme. Takže teraz máme robot shops, buy a robot, za 10 gemov ideme naspäť, equipneme, tak, equip. Aha, a on nám bude teraz automaticky ťažiť. OK, to je dobré. Ale mám zatiaľ iba jedného. Ale toto nám asi dáva viac peňazí. Toto za 10 000 peňazí si môžeme robiť väčší náš pozemok. Tuto sú upgradeičky. A on sa mi ten robot zničil. Ja nie, on je hentam. OK, tu mi zatiaľ farmy. Potom to je aj enchanting. Aha, tu si môžeme enchantnúť bota za 1000. OK, to nemáme. OK, takže je tu veľa zaujímavých vecí. Upgrady. Robot upgrade. Aha, to je za tie gemy, ktoré ani neviem za čo získavame, ale za niečo určite. Robotok nám už nakopal a teraz nám sem už pribúdajú prašulky a idú sem. Nice. Takže super. Máme 665 coinov. Ideme do factory, dáme asi mašiny, alebo nie, roboty. Ideme do robot shopu. Kam idem? To ide automaticky. Počkaj, tak ideme do robot shop, buy robot. A my to, vlastne to je za tie gemy. Ale za čo máme gemy? A ešte je to aj rebirth, počkaj. Upgrade your field, tak máme zase domov. A za 1000, tak, kúpime. OK, a niečo sa nám upgradelo. Asi toto, alebo robot možno, nie. Neviem. Ale ja by som išiel aj kopať. OK, dáme to automaticky. Tak, super. Neviem, počkaj, tak teraz sa ešte čo je v shope, takže nejaké zarobuxy veci, na to nemáme. Je tu Alien Bot Crate. OK, zase zarobuxy, je tu cool. Aj Alien Raffiner Crate. Zvláštne. OK, máme 801 peňazí, pôjdeme do factory shops, počkaj takto, máme
No, konverzory tu máme, ale ja ešte raz, tak machines. OK, my máme toto. Toto si môžeme, no, akože nekúpim si úplne, ale môžem si kúpiť ešte raz toto. Teraz keď pôjdem naspäť domov, toto deletnem a dáme sem tento Rusty vec. A teraz nám to bude dávať viac peňazí. Nice. Super. To je skvelé. Tento robotík nám stále kope a teraz už bude čakať, dokým budeme mať veľa peňazí. Upgradeneme a vylevlíme si celé toto. Počkaj, tam ešte depoist. My môžeme urobiť aj... Teraz napadlo. Keď pôjdeme do Factory Shops, Machiny, tak nakúpime takto dve toto, ideme domov a zničiť, no to môže zostať, ale no, počkaj, to sa dá zničiť, super. Teraz keď dáme stavať, tak toto je vec, placeneme sem, potom tieto veci dodáme sem. Nie, ale to už nejde. OK, no tak musíme toto ešte raz zničiť, potom to musíme položiť sem, takto. A toto položíme, počkaj, to točíme a sem, takto. You serious? OK, no a teraz keď... Ide to, nejde to? Neviem, počkaj, vyskúšame to. Počkaj, autoklastácia. Máme veľa hapek, ale ja to idem rýchlo depoistnúť. Počkaj, toto. Machine Factoring Wrong Direction. Nedali sme to na zlý smer. Dali sme to na zlý smer. Bože, kamo, by nám tam vyšli prašule. No, tak to nie. No, už to tam konečne je a dnes sa si poprašula. Nice. Zovko budeme mať 1000 a my potrebujeme asi rebirth, aby sme to mohli dávať viac tých, ale zatiaľ 3. To nám čosi urobí, ale akože je žiadna slava. A rebirth ešte 10 000 si musíme našetriť, dokiaľ budeme mať rebirth, takže... A few moments later. OK, za chvíľku už budeme mať 10 000, aby sme si mohli robiť rebirth 2, alebo respektíve 1. A yes, dobre, dáme rebirth, nice, ok, máme rebirth, ale ono nám to asi reštartne úplne všetko, ale dá nám to nejakú novú vec a to je... OK, neviem čo to je, ale niečo to je. Zostal nám robot, ale peniaze a 77 gemov, OK. To je dobré, ale teraz by sme mali, keď sa pozriem sem, áno, a toto, presne si, čo to je? Aha, to je umývarňa nejaká. OK, neviem, iba radzom, čo akože to je, ale ok. Dobre, takže ja idem všetko úplne dať preč, ale iba sem dáme toto. Nie, ešte raz. Takto. Rotate. Place. Super. Dobre, teraz by som dal... Ešte
Kámo, keď to bolo hen tak predtým, tak by som to dal sem. A teraz by som robil... Počkať. Nie, delete. Rotate. Super. Iba 3 rastry rafinery môžeme položiť. OK, tak ja toto deletnem a hodím to asi sem. Nie, bože, som krivý. Yes. Ešte raz, toto deletnem. Sem. Tak, chvála Bohu. OK, už to ide. A teraz akože tá hodnota. Dosť to stúpla tá hodnota toho. Ale upgrade nám dali preč ten rebooter. Aha, tak to si teraz môžem kúpiť upgrade. Áno, ďakujem. A ja si idem asi do robot shopu. Roboti 250 a tento je za 100 a tento 150 za 10 za 10 a teraz keď pôjdem môj dom aha, takže max dobrá, OK. Vypneme a máme teraz 3 robotov. Taký 2 nie je moc dobrý, ale tento je dobrý. Ten má 2 pily vpredu. Počkaj, postavil som dobre. Hej, postavil. Tak to sem. Máme 3000 peňazí, čiže dosť dobre. Potrebujeme 20 000 do toho, aby sme mali ďalší upgrade. Ja sa idem pozrieť na svojich susedov a tí tu majú dobré kamene, akože jeho rafinéria. Nehovorím nič, ale ako... Prečo ma toto nenapadlo urobiť? Si to urobím takto... Čakaj, má tiež iba obmedzené, že? Takto sem. Koľko stojí tie mašiny ďalšie? 15... OK, basic rafinek si kúpim. Idem domov. Toto delitneme a položíme sem toto. Hej, potom sem položíme tento výmysel. Tak, a teraz keď to pôjde, OK, tak to nám dosť zvýšilo celé. Počkaj, koľko? Počkaj. To je niečo cez 700 000. Čiže 700 000. 700. OK, tak to je dobré. Konečne už tam získali nejaký počet prachov. Nice. A počkaj, čakaj, by sme všetky tie staré, vymenili za nové. Počkaj, tak to enchanting. Factory shop, mašiny. Kupujem a vlastne my sme mali obmedzenie, že 3 rasty tej rafinéry, ale toto nie je rasty, to je iné. Takže respektíve, keby sme teraz urobili to, že delitneme toto a urobíme, že takto toto sem placeneme, toto sem placeneme a potom sem placeneme toto, tak by to malo ešte viac zvýšiť tú cenu. Lebo keby sme všetky tieto 3 staré rafinéry dali preč, predali, tak by sme to dali tieto nové, ktoré dávajú viac a by sme získali oveľa viac peňazí. A ja si trocha našetrím a pôjdem to, počkaj, alebo však, no, chvíľku našetrím, dám preč tieto staré
Vlastne potrebujem 3 nové. Takže potrebujem 15 000. Ale zase keď sme už ty 15 000, tak ideme Factory Shop, máme mašiny, tak za 15 000 to nie. Ale toto si môžem kúpiť, že triple raffiner, čo je vlastne dobre v tom, že proste má to 3 raffinery tam zabudované, takže keby 2 tie, no vlastne 3 tie klasické, čo fakt dobre. A my už máme 14 000, takže ja idem do Factory Shopu, mašiny, takže nakupujeme, ideme domov a delete. Toto, potom to iba 3 rafinery, hej, znova, robí si srandu. Tak to nie. Ok, ja to na zatiaľ niečo postavím, ale bro. Škoda. By to dobré, ale tak 2 staré a nejaké 3 nové auka. Tak keby som kúpil 15 000, čo by som si našetril, by som kúpil vo Factory Shope mašiny a tento triple, to stojí iba 15 000, akože 15 000 máme za chvíľku nafarmených, aby sme aj rebred, ale tak ten rebred zase tak nepotrebujeme. Pravda. Tak za chvíľku budeme 10 000, vlastne z 10 000 môžeme upgradenúť, že? No akože ďakujem, ale neviem, čo s tým urobiť teraz, ako momentálne s tým, že som to takto urobil. Proste som minul prachy, nie, bože. Ja som minul peniaze len tak, počkaj, player, som 1000 gemov, robí si srandu. Máme 13 gemov a ďalšie ryby nám dáva 125. Nemal som 13, už mám 15. OK. Vlastne si môžem kúpiť ďalšieho robota, ale to mi je k ničomu. Ale počkať, ja možno keď urobím... No? Nie, ja to nechcem, ale nechcem ísť do Factory Shop a nedá sa to niekde predať. Robot Zenshot Objects, škoda. Ja by som to predal, alebo čo mám s tým potom robiť? Akože... K ničomu. Máme 11 000. Ďalšie extend plot je za 50 000. Kamo. Možno kúpiť si upgrade, ale keď za chvíľku sa budeme rebootovať, tak mi to je úplne k ničomu. Ale super, už máme vlastne 15 000. Idem rovno do shopu, dáme mašiny a kúpime. Ok, ja idem naspäť. Namiesto tejto starej rašple dáme sem toto. To neurobil dobre, to deletnem, ale rotatnem takto a teraz to je dobré. Koľko nám toto zvýši plat? Ešte. Komu si srandu, ono nám to, že o 10. Ja som myslel, že to dáva viac. Akože sklamanie trocha. Win plot for ten coin, neviem, čo znamená Widen. Skúsime toto Widen plot for ten coin.
Aha, to bolo takto, ibaže rozšírili by na toto a video bolo zase takto. OK, takže toto môžem kľudne robiť z toho sériu, ak by ste chceli, lebo toto je zatiaľ dosť zábavná hra. Určite by som upgradeoval, urobil väčšie pozemky, libertoval, urobil úplne pekný mechanizmus, aby nám dalo čo najviac peňazí. Takže určite z tohto robím sériu a tešte sa. A čaute.